prehľadnom kalendári vidíš všetky servisy, montáže aj revízie, filtrovanie podľa technikov, typov práce alebo dátumu. Zákazky pre viacerých technikov sa rozdelia automaticky. Zákazník dostane SMS pripomienku. Už na vás nezabudne. Technik má v mobile adresu, kontakty, fakturačné údaje aj navigáciu priamo na miesto. Na jednom zariadení zvládne viac úkonov naraz. Podľa vášho odboru bez obmedzení. RUPI automaticky eviduje zákazníkov, zariadenia a parametre pre proaktívny servis a budúci marketing. Každý výjazd má checklist, takže práca je odovzdaná bez chýb. Po dokončení zákazník podpíše digitálny protokol a do minúty ho má v e-maile. Fakturácia, cenníky aj fotodokumentácia sú priamo v appke. Majiteľ má všetky reporty a analýzy na jednom mieste, prepojené s účtovníctvom a ponukami. Systém beží v cloude, funguje online aj offline, na počítači aj mobile. Plánuj, servisuj, fakturuj. RUPI. Všetko v jednej aplikácii, ktorá šetrí čas a uľahčuje prácu.